ci vlastně? Roztrusená skleróza. To preto si v agentúre nevedel, kto som. A teraz v parku ti vypovedali nohy službu. Ale stresové situácie ti to iba zhoršujú. Odkiaľ to vieš? Mal to jeden chlap u nás v krčme, ale stále pil borovičku, ako všetci ostatní. A stále padal a mal blbosti, tak sa to len stratilo medzi ostatnými. No vidíš. Zlepšuje sa to. Skúsiš to na mis. Čo? Agentúra je jedna cesta, ale o 14 dní je krajská mis u vás v Košiciach. Zariadím ti divokú kartu. Myslím, že vyhráš. A potom to skúsiš na mis Slovensko. Ale nie som tvoj kamarát.